Herkules je typická arkáda, ktorá ťaží zo slávnej značky. No v tomto prípade to nie je na škodu, pretože samotná hra je veľmi kvalitná. Herne sa jedná o 2D arkádu, aj keď sa pohybujete v radovi 3D priestore. Potom tu sú levely, v ktorých bežíte a musíte sa vyhýbať prekážkam. Rozoberieme si aj trochu jednotlivé levely, pretože ich nie je veľa a hra sa dá dohrať za hodinu. Je to už veľmi dávno, čo som recenzoval prvú Disneyovskú hru Aladina, pred viac než 11 rokmi. Eurocom Developments spolupracovali vo vývoji Disney hier spolu s firmou Virgin Interactive. Vydali tak množstvo hier, ktoré mali korene práve v animovaných filmoch, napríklad Kniha džunglí, Tarzan, Doba ľadová alebo dnes recenzovaný Herkules. Taktiež vyrobili známe pokračovania konzoloviek ako Crash Bash a začali vyrábať hry aj na Nintendo 64, Game Boy, GameCube a najnovšie pre nové konzoly. Herkules je jedna z mojich srdcových záležitostí, pretože v dobe vzniku som hral shareware verziu, kde bol jediný level. Práve tam, kde utekáte mestom a v pozadí na vás kričí obor s kijakom. Prvý level je tréningový, naučite sa v ňom pohyb, rôzne typy útokov, akrobatické kúsky či hádzanie šutrov. V druhom si trochu zabeháte a je veľmi ťažké sa vyhnúť všetkým pascám a pritom vyzbierať bonusy. V treťom leveli sa dostanete do lesa, kde vás budú štvať hlavne otravné vtáky, no konečne využijete 3D priestor, kde môžete nájsť skryté veci. Na konci si zabojujete proti prvému bosákovi Kentaurovi, na ktorého musíte párkrát vyliesť a máte po starostiach. Ďalší mestský level ma osobne moc nebavil. Budete hádzať kamene po minotauroch, do toho sa vám budú pliesť pod nohy obyvatelia mesta a horiaca mačka, do ktorej vždy trafí blesk, keď sa priblížite. Jeden z impozantných boss fightov vás čaká po mestskom leveli, súboj s hydrou. Tej vždy, keď odseknete jednu hlavu, narastuje ďalšie. Klasicky sa vyhýbate útokom a sekáte do hlav. Zaujímavé je, že hneď po tomto bossovi nasleduje ďalší boss, súboj s medúzou. Ten ma veľmi bavil a opäť sa musíte vyhýbať viacerým veciam, napríklad padajúcim kameňom, pohľade medúzy či nemrtvým kostlivcom. Po medúze prichádza najlegendárnejší level s kyklopom, ktorý si každý pamätá. Tento level mám najradšej, pretože len bežíte, skáčete a uhýbate sa všetkým kričiacim ľuďom, vozom a padajúcim stenám. Keď na mňa kričal gigantický obor v diaľke slova, okolo mňa bežal grécky ľud o život, staré stavby sa rúcali, okamžite som sa vrátil do svojich detských čias, kedy som zo zábavou hltal každý výkrik obra, no samozrejme som mu nerozumel. Po Kyklopovi nasleduje shot em up minihra. Z Pegasom sa musíte presekať a prestrieľať cez otravné vtáky. V pozadí sú parádni titáni, ktorí na väčšej obťažnosti na vás útočia. Potom sú tu ešte posledné dva temné levely, kde bojujete s Hadesom, no neprišli mi moc dobré. V leveloch môžete používať len dočasné zbrane, ktoré sa spotrebujú po niekoľkých použitiach, napríklad bleskový, ohnivý či pulzný meč. Taktiež môžete zbierať neviditeľnosť, malé zmenšeniny Herkulesa, ktoré vám zvýšia maximálny počet životov, hnedú nádobu, v ktorej môže byť buď život alebo písmená, z ktorých neskôr urobíte slovo Herkules a to vám dá následne bonus. Hra má na rok 97 úžasnú grafiku, ktorá je kombinovaná s 3D priestorom, ešte úžasnejšie animácie, ktoré sú zábavné a trochu rozprávkové a výnimočné pozadie, ktoré len tak nestojí, ale dejú sa na ňom rôzne veci, takže máte pocit, že ste priamo v tom svete a skutočne pohybujete so živou osobou. Aj jednotlivé herné magazíny chválili hru za audiovizuálnu stránku a tlieskali za výborné použitie poligónov a splitov súčasne. Každý level je veľmi pekne spracovaný, v každom je množstvo skrytých miestností, kde nájdete užitočné veci. Jediná vec, čo ma zamrzela, bola krátkosť celej hry.
prejdete ju do 2 hodín. Levelov je celkovo 10, obtiažnosť v prvých 7 nie je vôbec vysoká, no hra sa dá samozrejme hrať na vyššie obtiažnosti. Ak máte plnohodnotnú verziu, napríklad z GOGu či Steamu, užijete si krátke animované filmy a hudbu v hre. Pre niekoho bude ovládanie na klávesnici veľmi zložité, preto odporúčam použiť gamepad.